Pred domácim zápasom so Skalicou sa rozprávame s Jakubom Čuntom a Čunty, Skalica je super, ktorý v druholigovej súťaži nám veľmi nesedí, nezbierame často body s nimi, tak čo ste počas tohto týždňa na nich vymysleli? Tak v príprave sme so Skalicou hrali, čiže budeme sa snažiť hrať podobnú hru, keďže zápas nám tedy vyšiel. Snažiť sa hrať vlastne našu hru. Skalica má síce pár nových hráčov, ale tú kostru majú v podstate stálu a určite to nebude ľahký zápas. Aká je v kabíne nálada po tých úvodných 5 kolách? Zaznamenali sme 2 výhry, 2 prehry, 1 remíza plus bonus v podobe postupu do ďalšieho kola Slovnaft Cupu, tak ste spokojní s doterajším priebehom sezóny? Tak nálada je podľa mňa veľmi dobrá, teší nás postup vlastne do ďalšieho kola v Slovnaft Cupe a určite aj v lige sa nám určite darilo, aj keď mrzia nás tie prehry, ale určite nás tešia tie výhry. Ako si osobne ty na tom? Už si štartoval vo viacerých zápasoch, respektíve naskakoval z lavičky a už je všetko v pohode, nič ťa neobmedzuje? Tak, pomaly sa do toho dostávam stále, nebolo to ľahké zranenie, bolo to dosť náročné zranenie, takže pomaličky sa chytám a verím v to, že to bude lepšie a lepšie. Po tých vlnách horúčav prišlo trošku ochladenie. V sobotu nás čaká domáci zápas. Skús pozvať ako fanúšikov, nech nás prídu. Tak počasie nemá byť úplne ideálne, ale aj preto verím, že sa prídete na nás pozrieť a potešíme vás dobrým výkonom a možno aj tými 3 bodmi. Tak budeme držať palce. Ďakujem. Aj naša.